Posledný aprílový deň sa v Holíči opäť niesol v duchu jednej z našich starých ľudových tradícií. Po tom, čo do poludňa postavili na námestí mieru vyzdobený symbol jary, popoludní sa pri tejto príležitosti v centre mesta uskutočnilo stavanie májky s májovankou. Spolu s Holíčanmi a predstaviteľmi mesta zavítali na oslavu viacerí hostia, predstavitelia miestnej štátnej správy, partnerského Hodonína, starostovia okolitých obcí a ďalší. Primátor Zdenko Čambal v príhovore pripomenul, že okrem ľudovej tradície stavania májov sa k prvomájovému obdobiu viažú aj ďalšie zvyky a udalosti. Tou prvou je samozrejme, že vítame máj, lásky, čas. 1. máj je už x rokov aj dňom práce. A taktiež 1. máj je aj dňom, kedy sme pred 12 rokmi vstúpili do veľkej európskej rodiny. A som presvedčený, že aj tí najväčší euroskeptici vidia, že to pre mestá a obce u nás na Slovensku čo si prinieslo a že to je vidieť. U nás v Holíči dvojnásob. Holíčanom sa prihovoril a odovzdal svoje pozdravy aj starosta partnerského mesta Hodonín Milan Lúčka. Primátor so svojím hodonínskym kolegom aj s prispením niektorých hostí dokončili skrášlenie vyzdobenej podmájky, ktorú potom obaja spoločne vytiahli k vrcholu máje. K našej tradícii neodmysliteľne patria aj miestne ľudové kroje. I tohto roku sa nimi popíšili členovia folklórneho súboru Valša, deti z Valšátka, ako aj tie, ktoré navštevujú Holíčske centrum voľného času. Organizátori ani tentoraz nezabudli na malé občerstvenie. Krojované dievčatá zo strednej odbornej školy na námestí svätého Martina ponúkli návštevníkom pohárik pálenky i vína, omastený chlieb a domáce koláče. Na podujatí samozrejme nemohla chýbať dychová hudba Májovanka. Svojimi pesničkami najprv pozvala do tanca predstaviteľov mesta i hostí a potom účastníkom spríjemnila zvyšnú časť slávnostného popoludnia.